A to najlepšie som si nechala na koniec, milé kvetinky. A kvôli tomuto produktu si aj zložím moje ochranné okuliare proti modrému svetlu. Asi tušíte, čo príde teraz. A sú to naše hydrogelové vankúšiky pod oči. Pre, ako sa to povie, účely tohto videa idem na to. Pod vlastne pokrievkou, čo to je hydrogel, máme takýto aplikátor, ktorý sa veľmi pekne uchopí, si dáme vlastne palec. Hydrogel, aby nám sa nevylial, je chránený takýmto ešte krytom, pokrievkou. A vankúšiky vyzerajú asi takto. Na čo používame hydrogelové vankúšiky? No, môžeme ich používať na unavené oči. Momentálne ja nahrávam už 3. videjko a predtým som vám chystala nejaký plagatik zaujímavý. A celý deň očami pozerám a moje oči sa cítia dosť unavene. Takto nejak si ja aplikujem hydrogelové vankúšiky, pokojne aj na make-up, pokojne aj na naličené oči, potom si to môžeme napríklad nejakým korektorom pod oči oživiť, čo sa nám zmije. Ináč to naberanie a oddeľovanie jedného vankúšika od druhého. Kto to zažil, tak vie. Kto nie, tak zažije, dúfam. Toto je jeden z top produktov Mary Kay, ktorý máme. Aj čo sa týka starostlivosti o očné okolie. Ja si to naskladám takto až vysoko, že sa mi to až dotýka, ako keby toho kutíka oka. Ono, treba si na to zvyknúť a je to taký zvláštny pocit. Ale oni sa tým, že ten hydrogel je taký mazľavý, taký hydratovaný, tak oni sa šmýkajú po čase. Úplne v pohode s nimi môžeme aj pracovať. Môžeme si na nich dať okuliare, môžeme s nimi fungovať v bežnom živote, niekedy ich ani nevidno, iba to vyzerá, ako keby sme plakali, že niečo máme pod očami. Používajú sa, odporúčaná dávka hydrogelových vankúšikov je 2-krát do týždňa, ale samozrejme pokiaľ potrebujem hydrogel každý deň, tak si ho dám každý deň. Je to úplne na nás. Hydratácie nie je nikdy dosť, ako hovorila moja babka. Nikdy to nehovorila, ale mohla. Budem to ja hovoriť a moje vnúčata si povedia. Hydratácie nie je nikdy dosť, ako hovorila moja babka. A ja budem tá babka. Sranda. Dobre, vrátim sa k tomu, čo som chcela povedať. Hydrogelové vankúšiky používam, pokiaľ mám unavené oči, pokiaľ mám opuchy ranné pod očami, váčky pod očami, pokiaľ mám vrásky pod očami, pokiaľ si chcem zlepšiť a doplniť hydratáciu očného okolia. Samozrejme, krém na oči používam ráno aj večer, ale nevždy to stačí, nevždy sa chytá až na ten náš level dennej vyťaženosti a aktivity a možno toho nasadenia, prípadne stresu, ktorý môže aj nastať z upratovania, napríklad idú sviatky. Štekli troška pri tom kutiku. Nechám ich pôsobiť aspoň 20 minút, tieto vankúšiky. Oni sa krásne prilepia pod to oko. Ja zároveň vám sa chcem pochváliť aj môjim denným dnešným líčením, veľmi som s ním spokojná. Preto som si povedala, že idem nahrávať, nech to vidíte. Dobre. Hydrogel, ktorý je použitý, teda táto technológia, máme ju aj patentovanú a je inšpirovaná technológiou vedcov z NASA, ktorí vlastne operujú vo vesmíre a musia, teda nie tie vedci, ale tí astronauti, ale oni museli prísť na to, ako najúčinnejšie zachytiť vodu, zachytiť hydratáciu pre tých astronautov vo vesmíre. A tento hydrogel je toho výsledkom. Je to najnovšia a najkvalitnejšia asi, alebo ako by som to povedala, technológia na trhu, čo sa hydratácie týka. Vankúšiky vidíte asi v každej jednej kozmetickej značke, ale nemajú také zloženie, aké máme my. Máme to patentované, sme jediní, ktorí používajú toto zloženie. Neviem to inak povedať. Ono to treba asi vyskúšať. Kto to chce vyskúšať, pokojne príďte, ja vám tie hydrogel vankúšiky aj medzi dverami dám pod oči. Skúšame ich často na kúrach. Kto chodí na kúry vo štvrtky, tak určite vie, lebo už viackrát sme ich používali. A dnes, musím povedať, jeden zážitok, mali sme tú akciu na pery, ale rozhodli sme sa, že bola tam taká pani a vyzerala, že by sa jej hodili hydrogelové vankúšiky. Ja vám pridám fotku po 20 minútach. Pani sama bola z toho dosť hotová, že ako jej to stiahlo ten opuch pod očami, ako jej to rozjasnilo to oko. No ja vám to tu dám. Paulinka to odfotila, robila hneď z toho koláž a hneď to pôjde na internet, lebo je to, že brutál. Nedávno som vám aj dávala, že pravidelná starostlivosť s očnými týmito vankúšikmi zbavila takisto jednu dámu z Mary Kay vrások okolo očí a výrazných dlhodobejších opuchov očí. Vankúšiky môžeme používať aj napríklad na túto vrásku, ktorá je taká, keď sa hneváme,
alebo žmúrim. Ja osobne ju mám, pretože žmúrim. Nikdy nič nevidím a používam okuliare na modré svetlo, a nie dioptrické, ktoré by som mala. Môžeme používať na nosopernú vrásku, čiže pokiaľ mám pocit, že očam už pomohli, urobili čo trebalo, zlepím si ich a pokiaľ ešte majú tú hydratáciu v sebe, ešte cítim, že sú také tie vlhké, tie vankušiky, tak si ich dám na nosopernú vrásku, môžem si ich dať na krk, na dekolt, môžem si s nimi robiť čo chcem, bojujú proti tým vráskam. Každý hydratačný prípravok, ktorý používam, bojuje proti vráskam. O tom akože nie je žiadna debata. Hydratácie nie je nikdy dosť, to bude heslo tohto videa. Ak by ste mali nejaké otázky, milé kretinky, pokojne mi napíšte.